Otvor! Otvor! Počuj! Na ňu tie dvere povolili! My sa toho maniaka musíme zbaviť! A ako? Poštveme na neho psa, ktorého ti tu vyčarujem? Psa? Počkaj, susedia majú psa! Hodina zúčtovania sa blíži. Jolo! Jolo, ty blázon! Ale ja nič nemám s tvojou ženou! Dokonca aj Luka ti to môže potvrdiť. Povedz mu to. Určite nemá! Kto by ho aj chcel, nie? Teda okrem mojej mami. Ale tak tá už si nenavyberá. Obaja klamete! Krútite sa ako hadi. Ja viem, že je tam. Gabi! Gabi si tam! Gabi, počkaj! Čo s ním máš? Prečo si tam? Prečo s ním? Ale hovorím ti, že ona tu nie je, len ja a Luka. Ty šale nejak jeden. Gabi, čo na ňom vidíš? Je oveľa starší, oveľa škarečší ako ja. No tak možno som kus starší, ale určite som výkonnejší ako ty. Nie si! Ej, a nosím prv, nenosím prvochne ako ty. Aha, na ňu, ty čo ho provokuješ? Gabi. To je len obyčajný ukrajinský pašerák. Má malinký zapredený obchodík. Ja som predsa policajný dôstojník. Gabi, čo na ňom vidíš? Hej, on je degradovaný. A každý musí na posmech. A ja som pre ženy oveľa väčšie terno ako si ty. Ty môžeš byť ticho. Prečo ho drážiš, keď vidíš, že je vyšinutý? A ja nemôžem za to, že im ho ruplo v hlave. Ja vôbec sa nečudujem, že ich ho podvádza. A určite si ešte väčším idiotom, ako je on. Čo? Čo si to povedal? Dobre, stačí. Koniec vyjednávania. Strieľam! Julo, zahod zbraň! Larisa, pacifikuj ho! Chce nás zabiť! Nie, že chcem! Ja ťa aj zabijem! Julo, zahod zbraň! A nechcem, som použila svoju! Dávaj! No vidíš... Šikovný chlapec, odstup od dverí. Hneď! Čo by sme bez našich bab robili?